Vydať knižnú publikáciu je snom každého autora. Tento sa splnil poetke a prozaičke Eve Pavíčevičovej z Kovačice, ktorá literárne začala tvoriť v druhej polovici 80. rokov. Po 30-ročnej tvorbe podarilo sa jej vydať prvú knihu, zbierku rozprávok, spomienky z detstva. Vydanie podporilo obecné združenie penzistov a lokálna samospráva obce Kovačica. Som naozaj spokojná a aj som rada, že som postihla to, čo som postihla tejto dobe života a nemyslela som, že z toho, čo som ja tvorila, že bude kniha. Medzi tým tak prišlo, že obecné združenie penzistov mi pomohlo, aj obecná samospráva, tak sa to udialo tak, ako som naozaj chcela. Aj som veľmi rada a im pekne touto cestou ďakujem. Na iniciatívu Jana Petráka, bývalého predsedu dôchodcovského združenia a potom i aktuálneho predsedu Jana Koreňa, svetlo sveta po 13 rokoch uzrelo 25 krátkych poviedok, ktoré písané jednoduchým a zrozumiteľným lirickým jazykom dotvorujú život na dedine. Vydanie lektorovala profesorka Anna Dudášová a recenzentkou je Katarína Stanová, ktorá okrem iného hovorí, že autorkine prózne práce sú jemné spomienky na bestarostné detstvo popredkávané hrou, každodennou prácou a obohadené nezabudnutelnou svornosťou, láskou a harmóniou žitia v rodičovskom dome. Prvo som napísala jednu báseň, spomienky z detstva. Ona mala 5-6 tých veršíkov vlastne. Potom som si myslela, keď som písala, každý veršík som mala pred sebou obraz. No, potom som si rozmýšľala, tak ma objala nostalgia za mojím detstvom. Rozmýšľala som, ako to bolo. Aj som sa rozhodla, že opíšem každý ten obraz, opíšem do rozprávky. Tak vznikla aj táto kniha. Promocia knihy Spomienky z detstva naplánovaná je na 14. júl v obecnej knižnici v Kovačici. A venovaná je všetkým ľuďom v našej dedine, vlastne Slovákom, aby mali pamiatku, kedy, ako sa voľa kedy robilo, aký, na aký spôsob, aké práce boli. Autorka okrem prózy píše aj poéziu. Svoje práce prezentovala širšej verejnosti na všelijakých príležitostných podujatiach. A okrem zborníkov v zbierkach literárna tvorba Eve Pavíčevičovej bola uverejňovaná aj v literárnych a iných časopisoch. Zúčastňovala sa aj početných knižných súbehoch, na ktorých získavala mnohé ocenenia za svoje práce, na ktoré ju najviac, ako hovorí, inšpirovali najbližší. Okrem o rodine, svojsky písala aj o prírode, o predkoch, o ľuďoch. Zatiaľ neprestáva tvoriť. Plánujem teraz vydať knihu básni, ponieważ mám ich okolo 100 na slovenský a na srbský, aby to nestalo zase tak len zošite a potom budeme vidieť.